im zaplatí z toho výdavku, čo tí ľudia platia. Novinár je, čo píše noviny a kontroluje ich, či sú správne napísané. Podľa toho na taký počítač napísať, čo to potom prepočne do toho stroja a on to tam všetko linko pretlačí. Novinár je ten, kto vyrába noviny a rozdáva ich aj. On vyrobí noviny. On si zavolá dajakého, takého napríklad nejakého známeho takého človeka a potom ho odfotí a dá do toho a do tých novín a tam napíše všetko možné o ňom a tak. Ja by som niečo také podobné povedala. Nie také isté, ale podobné. No, novinár to opíše, ale keď nejaký zlodej niečo vykradne, no tak ho ešte odfotia a ho dajú do noviny. On môže niekedy napísať aj o sebe, keď sú slávni, o spevákoch slávnych a tak ďalej. O Einsteinovi, alebo o tiež slávnym spevákom. Napríklad, čo sa stalo v zoologickej záhrade, alebo čo je tam nové. Čo je tam nové a potom že aké sú ako napríklad nové potreby do školy, keď sa niekomu niečo pokazí a tak. Krása korčuľovanie a koníky, lebo na koníkoch sa môžeš prebehnúť a keď budeš krásne korčuľovať, tak ti budú niekto zavideť a novinári o tebe môžu písať. Podľa mňa sú dve lepšie veci. Napríklad robenie alebo oni sú veľmi drahé za nich, veľmi veľa zarobíš. A potom ešte také hračka učiteľstva, že na Vianoce najmä, kedy sa kupuje veľa hračekov. A noviny zarábajú? Nie veľmi, ale za tie noviny zarábajú. Lepšia práca je policajská alebo pekárska. Preto je lepšia pekárska, lebo zaberáš tam peniažky. Takto. A potom keď si ich ty vypečíš, si môžeš dať z nich aj zadarmo zjesť. Ja by som napísala o tom, že aké sú napríklad nové veci a koľko baniek sa vykradlo. A ako napríklad, že čo je lacné v nejakých obchodoch. A tak, to je všetko. Ani ideš. Ja by som písala o zvieratách. Ja by som písala o takých slavných ľuďoch. A o zvieratách. Že by som dala do novín, by som dala, koľko aut sa zrazilo. Lepšia práca je ako napríklad v obchode, lebo tam za to dostávaš peniažky a keď tam je aspoň 200 000 eur,
No tak každému to rozdelia. To no, dostane a on, ich pán riaditeľ. No ale ich pán riaditeľ to dostane, ale on to rozloží za to, že mu toľko keď pracovať mesiac, tak prestaňme sa hádať a koniec. Tak im zaplatí. Im zaplatí z toho výdavku, čo tí ľudia platia. Nie, on ich zaplatí zo svojich peňazí. No hej, ale keď nebude mať presne toľko, tak im dá aj z tých, čo zarobili. No alebo, ale on im nedá hneď, keď za jeden deň, na čo vy. No hej, ale keď pracuje aspoň týždeň, alebo týždeň a pol, alebo to sa väčšinou dá mesiac. Mesiac sa dá. Za mesiac druhý, či za mesiac tretí. Za jeden mesiac. Nehádajte.